Na týchto nabíjačkách v Srbsku človek musí naozaj dobre kalkulovať, aby využil plný výkon. Toto je 120 kW nabíjačka, ideme 113 kW, aby to bolo čo najlacnejšie, lebo tu sa platí za minútu. To znamená, že momentálne sme tu 10 minút, tak už platíme 10 € za 18 kWh, čo sme dostali, takže to je ako keby sme jazdili benzínovým autom, takže nie je to až také efektívne, ale čo máme robiť? Ináč auto zatiaľ ide relatívne dobre. A na každej takéto MV-ke takéto ihrišťo. Ali, čau, poď povedať do kamery niečo. Že som na ihriske, hovorí. A v jakom meste sme, vieme? Neviem, tu nie sme v meste, len na pumpe. Ináč už je teplo. Odober kameru, natoč. Alenka. Wow! Ale ty si dobrý. Ja som vyšší. Zjavne v Srbsku je zvýšený počet hmyzu. Je brutál. Ešte keď sa pozrieva tú nabíjačku, stále dáva 115 kW. Na minulej 120 kW dávalo iba 90, to znamená, že oni ma to aj odžubali, keďže sa to platí za minútu, nemohol som využívať plný výkon, tak to je dosť nápad. Takže tuto musím tlačiť, čo to dá a potom vypneme, keď začne klesať výkon. Niž. A jaký dom to je? Počkej, teraz ideš priamo, potom zase doprava? Takto vyzerá naše ubytovanie v Niš. Úplne plnohodnotná kuchyňa s obývačkou. 2 miesta na prespatie. Solidná terasa. Kúpelka, tu sa akurát kúpu. Spálňa. A tu je tá terasa. S výhľadom na kopce. Akože paradička za 36 €. Boli sme v centre Besta, alebo v centre tejto časti. A dosť veľa atrakcií aj pre deti, skákacie hrady, blbosti. Proste paráda, boli sme sa aj najesť a jedlo bolo fajn. Brutálne porcie, ledva sme zjedli polovicu, ostatní nám zabalili. Takže budeme mať ešte večeru a aj raňajky z toho. Zajtra je plán ísť už do finálnej destinácie v Grécku na nejaké 3 noci. Na prvú časť. Ešte nevieme kde. Ešte nevieme v podstate ani kedy ráno vyrazíme, ale vieme, že už tú cestu chceme dať na šupu. A budeme sa asi hlásiť niekedy zajtra. Povedz do kamery, dobré ránko. Dobré ránko. A čo hovoríš zatiaľ na dovolenku? Dobre. Dobre, si sa teraz vyliahol? Čo to je zaujímavé. Treba vypnúť boiler počas sprchy asi, aby vás nešľahla elektrika. Dobrú chuť. Sme tak trošku nervózni, unavení, nevyspatí, ale aj o tom je niekedy cestovná dovolenka, že? Nie sme. Čo? Hranovky. A to je meso. Čevapčiči. To je čevapo. A toto nechcem. To je také čevapčiči, to je srbské. Okoštuj to. Nie. Okoštuj, lebo nech máš silu na dlhú cestu. Chaos, ranný chaos, že? Ďakujeme čas.
7:18, do 9 by sme chceli vypadnúť. Ináč kuchynka dobre vybavená, že? Miro, dúfam, že tá voda je pitná po uvarení. Je? Lebo ide Alankovi robiť čaj. Však hovorila, že to je ona. Však to je prevarená voda, môžeš piť? Hovorila, že je pitná voda. A už máme ráno a už sme vyrazili a ideme smer Bulharsko, že? Wow. Alanko, kúka, jaké hory. Sme tam bližšie. Ideme. No, asi ideme, no. Sme aj v tej Macedónsku, to takto vyzerá. Sme na hranici Bulharska A prečo a ideme na kontrolu. My sme v bulharskej diaľnici. Je to diaľnica, že? Budeme nabiť. Mali by sme prísť 19%, ináč to tu vidíš vlastne, že teraz máme 23, takže cca si vypočítať, za aký čas asi prídeme. Nabíjačky sú voľné, vyzerajú byť zatiaľ. ...120 kW na Finest Charging od Sungrow. Pokiaľ viem, oni robia meniče. Nabíjame v Bulharsku. To je nejaká reštaurácia. Taký stroj americký. Daimler. Nabíjačka je brutálne tichá. Rovných 120 kW, čo je vlastne maximálka tejto nabíjačky, takže nabijeme do nejakých 70-80% a ideme ďalej. Čo hovoríš, Miro? Zatiaľ povedz. Jaké máš pocity? Trošku dlhšia cesta, jak som očakával. Sa trošku zdržíme asi o 2 hodinky neskôr, ale ináč ideme podľa plánu. Pekné kopce majú oni. Zelené. Suknicu! Spodnicu! Zásteru! Jaj! A potom? No, a potom si takto vyleziem na lopatu. Á, Tu more. takto si pekne sadnem. Deti! Už sme na Chalkidiki, asi hodinku od destinácie a trošku som sa prerátal s nabíjačkami, lebo nabíjačky, ktoré sú tu, tak som bol pripravený na to, že teda dajú sa aktivovať aplikáciou. Samozrejme do aplikácie som nevedel dostať, lebo mi to nevedelo poslať verifikačnú SMS-ku a to som skúšal dva rôzne na chargere, dvoch rôznych providerov, Electric a EcoCharge. A druhý problém bol, že malo sa tam dať platiť aspoň kartou, ale tam na tej jednej nabíjačke bol taký problém, že tam chýbal ten proste snímač na kartu. Takže proste totálny bullshit. Nakoniec sa nám podarilo Rechargeom z providera od Volkswagenu zapnúť, asi za trošku vyššiu cenu, takže sme niečo nabili. Ale toto budeme musieť spojazniť, aby sme vedeli celkom efektívne fungovať v Grécku na ďalších cestách. Takže tuto už je nervozita. Maminka išla na nákup, robíme posledný nákup, ideme vyťahnuť peniaze z bankomatu a fičíme do destinácie. Akože s tým elektromobilom to není úplne sranda, keď akože človek není skúsený a musí mať rôzne alternatívy, musí si dávať pozor. Pozor. Domov? Radšej na pláž. Treba byť na to pripravený a nehať si nejakú rezervu. Hlavne v zahraničí. Ešte jedna vec, v Grécku moc dobre nefungujú Google mapy a celkovo navigácia tu tak zvláštne funguje. To keby ste videli, ako ma navigovalo na jeden bankomat.
Nechápačka. Posledných 47 minút nám zostala, že? Áno, bukli sme na 3 noci. Áno. Ešte potrebujeme zariadiť nejaké veci ako eSIM-ka. Áno, že nedalo sa tu nejako nabíjať Aj to som na vysvetloval. niektorých nabíjačkoch, tak ideme. Hlavne tuto bude nejaký obchodíček. Ne? Toto je nejaké také väčšie No trošku. tu máme v podstate 10 minút. Mama, furt fotru.